V tomto videu sa pozrieme na to, ako nikdy nespadnú na nulu, keď začneš robiť OnlyFans management, pretože stále, čo vidím a s čím majú chlapci problém je to, že nájdu modelku, začnú s ňou robiť marketing a ona odíde po týždni alebo po mesiaci a zase sú na nule a zase začínajú od nuly. Preto stále ja hovorím ľuďom, že mali by ísť na to trošku ináč a v dnešnom videu si povieme, ako nikdy nezačínať od nuly, aj keď od teba odíde tvoja modelka. Pre tých, čo neviete, moje meno je Max a podnikám už 4. rok v OnlyFans manažmente. Na mojom Instagrame je tu mám strašne veľa videí o tom. Takže ak si to chceš naučiť úplne zadarmo, tak pozri toto video. Taktiež, ak chceš úplne zadarmo kurz, tak v popise máš link na telegramovú skupinu. Je fakt úplne zadarmo, nič od teba nepýtam a je tam cez 20 videí na to, takže nemusíš žiaden iný kurz si kupovať. Takže môžeme začať. Ja tu mám pár bodov, aby som vedel, o čom hovoriť. Takže už teraz ale k tej otázke. Ako nikdy nezačínať od nuly? Odpoveď na to je jednoduchá. Treba si stavať tie marketingové funnels a stránky či na Instagrame, Twitteri a tak ďalej sám a nie používať tie modelkyne, pretože veľa ľudí príde, dostane logins od modelkynho Instagramu a tam postujú a tam to boostia. Modelka odíde, zoberie si Instagram. Ty ale ak budeš vlastniť všetky tieto marketingové funnels, tak aj keby tá modelka od teba odišla, tak ty stále vlastníš tie funnels a už si niečo vybudoval. Dajme tomu, že začneš s modelkou pracovať, vybuduješ jej 5 Instagramov na 10 000 follows a ona potom od teba odíde. Keby ona vlastnila tie účty, tak si zase na nule. Lenže ty si sa poučil, videl si toto video a ty vlastníš tie účty, takže modelka odíde, ale ty stále budeš vlastniť tieto účty. Ako náhle nájdeš si ďalšiu modelku, tak stačí len tieto účty prerobiť na jej, alebo ich treba prerobiť na Baypage a potom boostovať nové stránky na tvoju novú modelku a tým pádom nikdy nezačínaš úplne od nuly. No takto po čase, aj keby 5 krát do teba odišli modelky a málo zarobíš, tak tvoje page vybudujú na určitú sumu followerov a bude to pre teba oveľa ľahšie. Potom nielen, že získavať nové modelky pomocou prom na Instagrame, ale takisto aj robiť ten marketing pre tie modelky bude oveľa ľahší, pretože už budeš mať nejaký ten leverage vybudovaný. Veľa ľudí sa sústredí len na tie profity, keď robí OFM, ale ja stále hovorím mojim klientom, sústreď sa na budovanie toho networku, tých stránok a tých marketingových funnelov, že proste sústredíš sa na to, aby si budoval tie marketing funnels a nesústreď sa na tie peniaze a tie peniaze prídu ako taká bokovka. Ako sa hovorí, don't chase butterflies, build a garden and they will come to you, čo znamená, že vlastne nemáš naháňať motýly, ale máš postaviť záhradu a potom oni prídu k tebe samé. A to je to isté aj tu. Ty buduješ tú záhradu, čo sú tie všelijaké stránky a funnely a tak ďalej a potom tie butterflies alebo tie modelky a tie zárobky a tie peniaze prídu k tebe samé a oveľa ľahšie. Možno sa pýtaš, že čo ak nebudeš sedieť níž a na to je jednoduchá otázka, nevadí. Ak sedí níž, super, len tie stránky prerobíš na tvoju novú modelku, ak nesedí ten níž, tak necháš ten níž tak, aký je. Premeníš to na Baypage, takže tam budeš postovať, dajme tomu, iné modelky v tom níši, ale budeš si boostovať svoje nové stránky pre svoje nové modelky, pretože i tak viem, že určitý počet tých ľudí bude mať záujem aj práve o tento iný níž. To je všetko z tohto krátkeho videa. Ako som povedal, ak sa chceš naučiť OFM úplne zadarmo, tak v popise máš link. Takisto mi môžeš dať follow aj na môj nový YouTube, kde rozprávam o iných veciach a o podnikaní, nielen o samotnom OnlyFanse, link je tiež v popise a taktiež mi nezabudni dať follow na Instagrame, kde pridávam zaujímavé veci, či už o biznise alebo o životnom štýle. Vidíme sa u ďalšieho videa. Čau čau.